Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 16. Daný je pravidelný 6 boký hranol ABC a tak ďalej až L, ktorý má všetky hrany rovnakej dĺžky. Zistite v stupňoch veľkosť uhla, ktorý zvierajú úsečky BK a CL. Dobre. Takže je to pravidelný 6 boký hranol ABCDEFGHIJKL, ktorý má všetky strany alebo hrany rovnakej dĺžky. To znamená, tá rovnaká dĺžka nám umožňuje urobiť jednu skratku, jednu veľmi, veľmi dôležitú skratku, ktorá pomôže riešeniu. Ono ten šesťboký hranol je nakreslený už aj v tom zadaní, ale keď riešiš online maturitu, tak si nemôžeš značiť do toho konkrétneho papiera, tak použij pomocný. Použij vtedy pomocný. Pokiaľ robíš papierovú maturitu, tak to tam môžeš nakresliť. No, neviem, či priamo do toho testu, ale asi do pomocného tiež. Ja som ešte maturoval po starom, s kriedou a s tabulou. Takže v tomto ohľade nemám skúsenosť až takú dobrú. Viem, že sú tam pomocné papiere, viem, že do testov sa zadávajú výsledky, ale či môžem kresliť do testov, ale asi nie. Dobre. Takže tu máme takúto situáciu, že máme pravidelný 6 boký hranol. Pravidelný znamená, že máme 6 uholník na hornej aj dolnej podstave. A keď urobíme stred toho 6 uholníka a spojíme každý jeden jeho vrchol so stredom, tak máme 6 rovnostranných trojuholníkov. Čiže to sú úplne rovnaké uhly. A tá dĺžka tej strany toho hranola, nazvime ju a aj tieto strany tohto trojuholníka alebo tých trojuholníkov, ktoré rozdeľujú tie dve podstavy, majú dĺžku A, pretože sú to rovnostranné trojuholníky. To znamená, dĺžka A je tu, dĺžka A je tu a všade možne dookola, kde hrana je A. Všetko je rovnaké dĺžky. Teraz máme úsečku CL, čo nie je nič iné ako telesová uhlopriečka celého tohto tvaru, tohto hranolu. A úsečku BK, a otázkou je, aký uhol zvierajú tieto dve úsečky. No. Ale teraz nasleduje pár, nazvime to možno, že trikov, ktoré dokážu doviesť kohokoľvek k riešeniu. Tu máme stred podstavy, tu je niekde stred podstavy. Naznačme ho. Naznačím rovnako aj uhlopriečku podstavy, túto. A rovnako naznačím aj túto uhlopriečku podstavy. No. A táto uhlopriečka tu dole bude zelená, aby to bolo vidno. A rovnakou zelenou uhlopriečkou nastavím aj toto tu. Dobre. A teraz my chceme zistiť tento uhol. Tento uhol, nazvíme ho, to bude uhol alfa. Čiže uhol alfa je otázny. Teraz je dôležité nepomýliť sa, pretože
Musíš to tak trochu dobre priestorovo predstaviť. Tento trojuholník, čo je tu dole, od priesečníka po bod B, po spodok alebo stred spodnej podstavy a naspäť je malý pravouhlý trojuholník. Ten stred podstavy nazvime S2, akože to je dolná, ten horný S1 a ich vzájomný priesečník nazvime, dáme takto, nazvime bodom X. Čiže máme tu trojuholník BS2X. BS2X. Áno, čiže si to dobre všimni tam. A ten trojuholník vyzerá takto. Vyzerá takto. Tuto je B, X, S2. Tu je pravý uhol. A teraz taká vec. Tá rovina zelená B, E, K a H tak vyzerá takým spôsobom, alebo akákoľvek rovina, či napríklad L, K, C, M, akákoľvek rovina, ktorá spája dve protiľahlé hrany celého telesa v dvoch protiľahlých základniach, to znamená, ide tak akoby šikmo cez celé teleso, od jednej spodnej hrany k jednej hornej hrane, čo je oproti, tak je to obdĺžnik. A rovnako tieto dve ružové uhlopriečky, aký uhol zvierajú spolu, tak taký uhol zvierajú akékoľvek dve takéto uhlopriečky telesové v tomto celom tvare. Inak povedané, tá rovina, z ktorej sme zobrali tento malý trojuholníček, tu, sa skladá z niekoľkých takýchto trojuholníkov. Ja to hneď nakreslím. Toto je tá rovina, tá zelená. Tu je B, H, K, E. To je tá rovina. Veľmi dobre si to potom pozri. A teraz jedna uhlopriečka, ktorá tou rovinou prechádza, ide práve cez tu tento obdĺžnik a druhá uhlopriečka ide cez tento, to je tá BK a druhá je HE. A je absolútne jedno, či som zobral rovinu, kde sú uhlopriečky, ktoré skúmame, alebo rovinu, ktorá je pootočená iným spôsobom. Vždy ten typ roviny alebo uhlopriečok je rovnaký v celom tomto útvare, pretože sa jedná o pravidelný šesťboký hranol. No, a teraz tu máme bod S1, tu je bod S2, toto je bod X. Čiže tento trojuholník je vlastne tu B, S2, X. To je tento trojuholníček. A teraz z euklidovskej geometrie vieme, že tento uhol, nazvime ho beta, a tento uhol, nazvime ho beta, sú rovnaké. A keby sme si rozdelili tento väčší trojuholník, čo tu vznikol, na dve časti, tak aj tento uhol je beta, aj tento uhol je beta. Takže tento veľký uhol, ktorý chceme zistiť, alfa, vlastne rovná sa 2x beta. A koľko je uhol beta? No my vieme, že táto celá strana, táto výška toho hranola je A. Rovnako vieme, že výška tohto trojuholníka, tým, že ide do polovice, sa pretínajú v pravidelnom hranole tie uhlopriečky v polovici výšky. Tak je A pol.
A rovnako vieme, že vzdialenosť bodu B a S2 je tiež A, pretože celý tento tvar, tie základne, sú zložené z rovnostranných trojuholníkov a tým pádom ten trojuholníček, ktorý vzniká tu na dole alebo kdekoľvek inde na základni, má rovnaké strany. To znamená A. Čiže tu je A. No. A teraz my chceme, toto je ten uhol beta. My chceme vypočítať uhol beta. Využijeme na to znalosť týchto dvoch strán. Nepotrebujeme riešiť Pythagorovú vetu absolútne. Využijeme to, že poznáme A a poznáme A pol. A aká trigonometrická funkcia popisuje pomer dvoch odvesien v pravouhlom trojuholníku? No je to tangens. Tangens uhla beta rovná sa pomer protilahlej strany k prilahlej. Čiže A pol deleno A, to sa rovná A pol krát 1 lomeno A. Ačka sa škrtnú. To sa rovná 1 polovica. A ak tangens nejakého uhla sa rovná 1 polovici, tak potom z toho ten uhol beta, dá sa to dať do kalkulačky samozrejme a vyčísliť, je 26,57 stupňa. To je uhol beta. A teraz? Teraz dôležitá vec. Rozmýšľam trochu nad tým, že keď to vynásobíme dvomi, nemám to totiž to zrátané dopredu, aby som to vedel rýchlo vysvetliť, to je 40 a 12 je 52. Keď ho vynásobíme dvomi, naozaj, čiže to máme 2x beta. Čiže alfa rovná sa 2x beta, rovná sa 2 krát 26,57. To sa rovná 40 a 12 je 52. 2 krát pol je 1, čiže 53 celých. 2 krát 7 je 14. 53 celých 14. Problém je, že tento výsledok sa veľmi malým spôsobom líši od správneho výsledku, ktorý máme dostať. Ďalšia vec, ktorú ti chcem ukázať na tomto riešení, je zaokrúhľovanie. Pozor na zaokrúhľovanie z toho dôvodu, že tangens tohto uhla beta, keď je jedna polovica, tak uhol beta 26,57, ale pozor, to už je po zaokrúhlení na 0,2 miesta. V skutočnosti ten uhol je 26,565 stupňa. Keď ho vynásobíme, tu na nebude 26,57, ale 26,565, tak výsledok nebude 53,14, ale výsledok bude 53,14. 13 po zaokrúhlení, respektíve už asi nie po zaokrúhlení. Tak, a toto je výsledok, ktorý zadaj do maturitného testu. Takže na konci pozor na zaokrúhľovanie.